snowborence, tak vitajte na svahu. So mnou pôjdu snowboardisti, tí na tých prknách. A tí, čo lyžujú, pôjdu pánovi Tarhoňovi. No a ja pôjdem čiľúvať na izbu, lebo ja som nedošiel na lyžiarsky lyžovaček, nemám ani lyže. Ale máš, tu si obujte, to je rárne. Čo si jak? No a pekne všetci šup, rozdelím si vás do skupín 1, 2, 3. Kukus, bráško, ja sa bojím, že neviem dobre lyžovať a nechcem skončiť v trojke. Mne to je jedno, ja budem určite jednotka, lebo ja tak lietam po kopci jak Schumacher. Dobre, tak ideme, stopujem. Slalom na čas. Poď, Nody, poď, pekné, dobre si to zlyžoval. No, a bál si sa, kokotko. No a Petrík? Tak idem, no dobre, lyžujeme venku. Poď, Peťo, poď. Bráško, poď, držím ti palec. Dobre, drž piču, spôček, jak mám ísť dole, však som dostal lyže po starom Tarhoňovi, nenabrúsené, čistá tupota. No, vy dvaja pojete môjmu synovi, Prtkovi. Ty kokot, bráško, však to je ten spevák. Jaký spevák? No však z Iné laty. Nepoznáš? Ne. Oni majú ten najznámejší song. Vypadli mi pal. Na. Nepoznáš to? Nepoznám to. A za to musí teraz kopať hen tam dety v lyžárkach do hlavy. To neviem, idem sa ho spýtať. Hej, Prtko! Prečo kopeš spolužiačky do hlavy? A čo sa tu hráš na inštruktora? Však ty si povolaním syn. Tak za tieto tvoje blbé reči si to vyšlapeš pešo a rozložíš tam tyčky na slalom. Ja tam rozložím na svach také tyčky, však počkaj večer, kámo. Jebem pomu, ja mám piči, pijem kolu, lekár kričí. Jak to jazdíš na tom vleku? Tu pomu medzi nohy si daj, ty mara!